Námestovo je turistickým centrom Hornej Oravy, obkolesené horami, Oravskou Magurou a Podbeskickou vrchovinou. Netradičná poloha mesta na brehu Oravskej priehrady dáva predpoklad širokého športového vyžitia. Námestovský chotár v druhej polovici 16. storočia tvorili husté lesy s neveľkými pustatinami, na ktorých sa usadili prví osadníci. Živili sa chovom dobytka, lovom a drevorubačstvom. Na obrábanie vyklčovanej pôdy používali motyky a nie pluh ako v ostatných obciach. Pôda tu bola neúrodná, močaristá a aj v dôsledku drsných klimatických podmienok sa poľnohospodárstvo vyvíjalo slabo, neskoro a nedokonale. Do roku 1598 vytvorili námestovci 3 usadlosti, na ktorých vybudovali 16 sedliackych chalúp. Lúky predstavovali nepostrádateľný zdroj krmiva. Určenie hraníc chotára, tzv. Metácia, bola v živote feudálnej obce nesmierne dôležitým aktom. Metácia neobsahovala len ohraničenú plochu, vyplývali z nej možnosti rastlinnej, živočíšnej výroby a spoločných príjmov, ktoré boli základom neodmysliteľných poddánskych povinností určených v urbároch. Lesy poskytovali drevo na kúrenie, stavbu obydlí, materiál na výrobu šindlov a pltí. Chotárne listiny dokladajúce nároky na územie si dediny ukladali medzi cennosti a v územných sporoch ich predkladali ako dôkazový materiál. Významným medzníkom v živote námestova bol rok 1612. Juraj Turzo dňa 29. júna vydal Richtárovi obce listinu o založení farnosti v námestove pre okolité obce Bobrov, Slanicu, Zubrohlavu, Klin, Vavrečku, Jasenicu, Polhoru a Rabču. Spomenuté obce do tohto roku patrili farnosti v Lokci. Keďže Turzovci boli evanielici, založili v námestove farnosť evanielickú a táto trvala až do 80. rokov 17. storočia. V lokalite Krysmilovka založili námestovčania podľa donačnej listiny farnosť, školu a postavili tu drevený kostol. Námestovo sa tak stalo nielen kultúrnym strediskom, ale začalo sa formovať aj ako významné hospodárske centrum tejto časti Oravy. A tak výhodná poloha bola rozhodujúcim faktorom hospodárskeho vývoja i v nasledujúcom období, kedy sa námestovo formovalo ako trhové stredisko slúžiace spomenutým okolitým obciam. Drevený evanielický kostolík, ktorý si obyvatelia postavili v roku 1627, predali v roku 1659 do Pucova a za 3 roky postavili nový murovaný kostol. V roku 1686 z 10 sedliackých usadlostí boli obyvatelia iba na 2 a nestačili platiť vysoké krajinské dane. Dobytka mali málo, lebo ho postihol mor. Až v roku 1690 nastalo zlepšenie, ktoré súviselo s pôsobením grófov Erdédiovcov na Orave. Zamedzili sťahovaniu ľudu znížením poplatkov a dávok. Usilovali sa o zvýšenie životnej úrovne dedín a zakladali nové dediny v severozápadnej časti Oravy, medzi ktoré patrili Novoť, Oravská Lesná a Beňadovo. Pokojný vývoj začiatkom 18. storočia bol narušený tzv. Zamrznutými rokmi 1715 a 1716. Júnové mrazy zničili takmer celú úrodu oravských poddaných. Stovky rodín utekali za živobytím na dolnú zem alebo sa túlali krajinou a žobrali. Tí, ktorí zostali doma, sa živili chlebom z ovsenných klasov. V dôsledku podvýživy a hladu sa šírili epidémie, ktoré masovo ničili obyvateľstvo. Na Orave boli takéto epidémie v rokoch 1731, 1739 a 1740. Chudoba a bieda ľudu netkvela len v prírodných pohromách a nízkej produktivite poľnohospodárskej výroby. Príčiny celkového hospodárskeho a spoločenského postavenia poddaného ľudu spočívali vo feudálno-nevoľníckych vzťahoch založených na útlaku a vykorisťovaní nevoľného roľníka feudálnym pánom. Začiatok 18. storočia bol významný pre námestovo predovšetkým v tom, že Oravci v roku 1728 získali od uhorského snemu výsadu na obchod s plátnom. Práve v námestove a jeho okolí dosiahla výroba plátna a obchod s ním veľký rozsah. Námestovo v 18. storočí sa definitívne formovalo ako významné trhové stredisko Hornej Oravy. Aj keď stará obchodná cesta vedúca námestovom cez Oravskú Polhoru do Živca sa využívala menej ako v 16. storočí,
Plátno tu chodili nakupovať stovky cudzích trhovníkov. Mestotvorným faktorom bol aj obchod s drevom. Už v roku 1612 na rieke Polhoranke vybudovali obyvatelia dve umelé hrádze na uľahčenie splavovania vyrúbaného dreva, ktoré v tomto období bolo jedinečným a najbežnejším stavebným materiálom. Známa bola aj kožušnícka dielňa. Ľudia, ktorí tu prichádzali, vymieniali domácky vyrobené výrobky. Námestovom prechádzali aj cudzí obchodníci s vozmi plnými tovaru. Zastavili sa, časť tovaru predali podľa záujmu a pokračovali cez Polhoru do poľských stredísk, remesiel a obchodu. Výhodná poloha námestova na významnej obchodnej ceste do poľských trhových miest bola jedným z rozhodujúcich faktorov hospodárskeho rozvoja, ktorý v 18. storočí vyústil do prerodu poddanskej dediny na mestečko. Túto skutočnosť kodifikovala námestovú panovníčka Mária Terézia dňa 14. júna 1776 vydaním mestského trhového privilégia. Kráľovná v ňom povýšila poddanskú obec námestovo na mestečko a udelila mu právo konať 4 výročné jarmoky a týždenné trhy vždy vo štvrtok. Slobodné trhy a jarmoky sa mali konať podľa tých istých práv, slobôd, výhod a imunít, aké mali slobodné kráľovské mestá a ostatné privilegované obce. Ktorýkoľvek obchodník, remeselník či trhovník so svojím tovarom mohol prísť do mestečka námestova, bezpečne predávať a zároveň aj všetky ostatné trhové mestá boli povinné zabezpečiť námestovským kupcom slobodný predaj ich tovaru. Námestovčania boli neobyčajne hrdí na svoje privilégium a do roku 1918 dodržiavali termín týždenných trhov. Vývoj, ktorý v námestove v 18. storočí smeroval do prerodu obce na mestečko, priniesol aj demografické zmeny. V čase panovania cisára Jozefa II., ktorý Židom povolil voľný obchod, usadili sa v námestove niektorí židovskí obchodníci prichádzajúci z Poľska. V ústrety im vyšlo aj Oravské hradné pánstvo tým, že začalo dávať do prenájmu svoje regálne práva v oravských mestečkách a obciach. Išlo o nájom krčiem, obchodu s voskom, sviecami, mesom a páleníc. V roku 1785 bolo na Orave 115 Židov a v roku 1791 si zriadili rabinát v Námestove a Dolnom Kubíne. Význam námestova potvrdilo aj rozhodnutie Uhorskej miestodržiteľskej rady v roku 1777, podľa ktorého sa námestovo stalo aj sídlom okresu. V roku 1778 malo námestovo 791 obyvateľov. Udelením mestských výsad začala sa budovať v námestove mestská správa. Výkonným vrchnostenským orgánom mestskej správy bol richtár. Mal súdnu, správnu, policajnú a dozornú právomoc. Každoročne a slobodne ho volili všetci plnoprávni mešťania spomedzi 3 až 4 kandidátov. Hlavným záujmom oravského pánstva bol plynulý tok daní z mestečka. Richtárovi odovzdávali celkové sumy pre pánstvo volení vyberači alebo určený prísažný. Richtár bol obyčajne dobrý hospodár a vyznal sa vo všetkých poľnohospodárskych prácach. Vydával príkazy k ich začatiu, k sejbe, orbe, kozbe a žatve, k paseniu dobytka a sušeniu ľanu. Na richtárov pokyn sa začínalo s predajom piva, pálením pálenky a jej predajom. Tieto nariadenia sa publikovali ako produkt mestskej rady. Rozhodovanie o využívaní mestských regálnych úžitkov ako krčmy, pivovaru, jatky, predaja vosku, sviec, mesa, trhov a jarmokov bolo najdôležitejšie. Pre mnohých mešťanov znamenalo zabezpečenie existencie a pre mestečko to bol zdroj finančných prostriedkov na ďalší rozvoj i na plnenie poddanských povinností voči pánstvu, župe i štátu.
V poddanskom mestečku neexistoval samostatný mestský súd a v tom sa najviac odlišovalo od slobodných kráľovských miest. Richtár mal menšiu súdnu právomoc, jej rozsah mu určil zemepán a len on ju mohol richtárovi aj rozšíriť. Bežnou náplňou súdnej právomoci richtára boli drobné krádeže, majetkové spory, ktoré sa netýkali väčších súm, spory medzi susedmi o brázdy a urážky na cti. Prvou snahou richtára v susedských sporoch bolo zmierenie susedov. V dedičných sporoch sa úzko pridržal testamentu a jeho realizácie. Richtár nesmel svojvoľne zložiť svoj úrad. Pri vedení mestečka pomáhali richtárovi prísažní a radní, zvaní tiež boženíci. Tvorili magistrát. Bolo ich 12, z toho 6 navrhoval richtár spomedzi svojich priaznivcov a 6 navrhovali mešťania. Okrem toho sa volili aj tzv. 4 mladí prísažní, ktorých richtár poveroval menšími úlohami. Rozhodnutia mestskej rady svojou odbornosťou ovplyvňoval notár, ktorý viedol mestskú kanceláriu a nahrádzal funkciu právnika. Bol najvzdelanejším členom magistrátu. Musel ovládať právo mestské, pánske, kráľovské, poznať systém správy feudálneho štátu, ovládať latinčinu i maďarčinu. V mestskej správe pracovali ďalej účtovníci, pokladníci alebo kasíri, ktorí vyberali od mešťanov pánskú, vojenskú a župnú daň. S pokladníkmi úzko spolupracovali vyberači daní a poplatkov. V úlohe odborných poradcov mestských majetkov a jeho správy vystupovali inšpektori. Dozerali na prácu v poli, v mlyne, v pivovare, liehovare, v mesiarni a obchode. O vnútorný poriadok v mestečku a bezpečnosť obyvateľov sa starali mestskí hajtmani, vartáši, čiže noční strážnici. Chodili po mestečku každú noc s kopiou a večer o 21. hodine a ráno o 4. hodine museli trúbiť alebo zazvoniť na zvonoch. Udelenie mestského privilégia malo vplyv aj na stavebný rozvoj námestova. Výstavba námestia sa celkom prispôsobila konaniu trhov a jarmokov. Na okraji mestečka pri centre, smerom na Slanicu, bol ešte jeden trhový priestor na konanie dobytčích jarmokov. Tieto sa konali raz za 2 týždne a platil pre ne osobitný štatút. Po udelení mestských výsad zaznamenalo námestovo podstatný hospodársky a spoločenský vzostup. Gróf Juraj Turzo, majiteľ Oravy, vydal listinu o založení farnosti a s jej zriadením bola založená aj prvá škola v námestove. Vyučovalo sa tzv. Tripartitum, to jest náboženstvo, čítanie, písanie a počty. Premena námestova na Hornooravské centrum, vyjadrená udelením mestských privilégií, rast domáceho a príliv židovského obyvateľstva podmienilo ďalší rozvoj školstva. Pri židovskom rabináte, ktorý bol zriadený v roku 1791, bola utvorená židovská škola. V období rokov 1778 až 1828 sa počet obyvateľov zdvojnásobil, zo 791 vzrástol na 1668. Bol tu katolícky kostol, synagóga, hostinec, pivovar, niekoľko vodných mlynov, píly a sklad dreva. Obyvatelia pestovali výborné zemiaky, ľan, ovoz, žito a konope. Mnohí sa zaoberali obchodom s plátnom a samotné námestovo bolo význačné plátenícke mestečko. V roku 1788 povolil Jozef II oravským pláteníkom voľne obchodovať po celej uhorskej krajine. Pláteníci skupovali po domoch domácky vyrobené plátno a chodievali ho predávať nielen po celej uhorskej krajine, ale aj do cárskeho Ruska, Palestíny a Egypta. V roku 1884 založili pláteníci v námestove Hornooravský plátenícky spolok, ktorý pracoval podľa cechových artikul. V tomto období však slúžil skôr na ochranu pláteníkov, ktorých čoraz viacej vytláčala z obchodu manufaktúrna a továrenská výroba textílií. V konkurencii s ňou pláteníci definitívne prehrali v roku 1914. Aj keď námestovo vzniklo ako vlásko-sedliacká osada, koncom 17. storočia malo remeselnícko-roľnícky charakter a ten si udržalo i ako mestečko. Z ostatných remesiel sa uplatňovalo garbiarstvo, kožušníctvo, pltníctvo, remenárstvo a drevárske remeslá. Zdrojom zárobku mnohých námestovčanov bolo povozníctvo. Rozvážali soľ do skladu v Tvrdošíne, po obciach i do Ružomberka.
Do začiatku 20. storočia žilo v námestove okolo 150 židovských obyvateľov. Väčšina námestovských domov bola drevená, len bohatší pláteníci a židovskí obchodníci mali na námestí murované domy. Kultúrne dianie do roku 1918 sa rozvíjalo pomaly. V roku 1873 učitelia námestovského okresu založili svoj spolok, ale rokovacou rečou bola maďarčina. Prvé slovenské divadelné predstavenie sa konalo v roku 1898. Začiatok 20. storočia sa niesol v znamení všeobecného hospodárskeho úpadku. Dňa 29. apríla 1914 dostalo námestovo súhlas na výstavbu železnice smerom na Trstenú a Oravskú Polhoru. Plán sa neuskutočnil, vypukla Prvá svetová vojna. Obyvatelia námestova počas vojny prežívali ťažké chvíle. 13. júla 1917 námestovčanom zrekvírovali aj kostolné zvony. Na jeseň z nedostatku potravín nespokojnosť obyvateľov dosiahla také rozmery, že slúžny zo strachu pred revolúciou žiadal okamžité zastavenie rekvírácie obilia v celom okrese. Námestovskí roľníci sa zaoberali chovom dobytka, lebo vysoká hornatosť pôdy a drsné klimatické podmienky obmedzovali rastlinnú produkciu. Po vojne vysoké ceny mäsa povzbudzovali roľníkov, aby zvyšovali stavy dobytka. Chudobní roľníci, ktorých vlastná pôda neuživila, majetok predali a odchádzali skúsiť šťastie za hranice vlasti, najčastejšie do Ameriky. 18. októbra 1926 najímali v námestove robotníkov na banickú prácu do Francúzska, v roku 1928 najímali poľnohospodárskych robotníkov na práce do Čiech a na Moravu. Až v 30. rokoch prechádzali roľníci na intenzívne formy hospodárenia. Najlepšie výnosy dosahovali v pestovaní zemiakov. Celoročné úsilie roľníkov často vyšlo na zmar vplyvom živelných pohrôm. 3. augusta 1925 bola strašná povodeň a roľníkom narobila škody na poľných kultúrach v hodnote 78 950 korún. Poisťovňa im uhradila len polovicu škody. Dňa 10. mája 1928 zničil porastý prudký ľadovec. 2. septembra 1929 zničil požiar v námestove úrodu 34 gazdov. Rok 1931 bol neobyčajne daždivý, časť úrody zhnila v zemi a čoraz viac malých roľníkov sa zadlžilo. V roku 1934 bola nízka úroda zemiakov pre veľký výskyt škodcov. Životnú úroveň roľníka určovali celkové spoločenské a hospodárske pomery, hlavne trhový mechanizmus. Napríklad povojnová hospodárska kríza priniesla niekoľkonásobné zdraženie roľníckych potrieb. Po prvej svetovej vojne ožilo aj podnikanie námestovských remeselníkov a živnostníkov. Vyrábali pre miestne trhy a jarmoky a ich príjmy neboli veľké. V roku 1919 vytvorili odbočku Slovenskej remeselníckej jednoty v námestove. Okrem toho boli združení aj v okresnom živnostenskom spoločenstve, ktoré chránilo záujmy drobných výrobcov, obmedzovalo nežiadúcu konkurenciu limitom živnostenských povolení a odhaľovalo a pranierovalo prácu fuškárov. Zaslúžilo sa o založenie učňovskej školy dňa 25. marca 1931 a tak sa priamo podieľalo na výchove dobrých majstrov svojho remesla. Počet remesiel, ich druhové zastúpenie i počet obchodov v námestove zodpovedalo úrovni okresného mesta. To znamenalo, že remeselníci a obchodníci pracovali nielen pre námestovskú verejnosť, ale aj pre obyvateľov obcí. Námestovo sa po roku 1918 zmenilo. Začalo sa kultúrne rozvíjať. Obyvatelia založili pobočku Matice slovenskej. Hrávali divadelné hry slovenských a českých dramatikov, zúčastňovali sa kultúrnych vystúpení na oslavách štátnych sviatkov a organizovali výstavy. V námestove bola založená verejná ľudová knižnica. Z ostatných kultúrno-vzdelávacích spolkov pôsobili v námestove Zväz národného oslobodenia a Bernolákov samovzdelávací krúžok. Po roku 1918 námestovské školstvo zaznamenalo rozvoj po kvalitatívnej i kvantitatívnej stránke.
Existovala tu štátna ľudová škola, v roku 1919 vznikla štátna mešťanská škola a v roku 1924 bola zriadená štátna ľudová hospodárska škola. Výstavba mesta sa realizovala podľa finančných možností. Námestovo sa snažilo o mestský typ zástavby. V 30. rokoch 20. storočia sa v Námestove uskutočnila výstavba budovy okresného úradu, štátnych škôl, obecného žrebčína a elektrifikácia obce. Záver roku 1938 sprevádzali zmeny verejného a spoločenského života. Obyvatelia, ktorí dovtedy trpeli nezamestnanosťou, odchádzali každoročne na práce do Nemecka. Počas druhej svetovej vojny bolo z Námestova odvlečených 137 osôb, z toho 73 Židov. Výrazom hnutia odporu proti vojne bola pomoc námestovčanov utečencom z nemeckých táborov. Pomohli im zamestnať sa na stavbe Oravskej priehrady alebo sa dostať horskými chodníkmi ďalej na východ. Po vyhlásení Slovenského národného povstania a mobilizácie revolučného Oravského národného výboru nastúpili do otvoreného boja proti fašizmu pri Oravskej Podhore a Rabči. Poručík Kovalík s 15 mužmi 5. septembra 1944 bránil fašistom vstup do Oravského Veselého. Nasledujúcej noci ustúpili k Lokci. Najkrutejšie obdobie v dejinách Námestova bol február a marec 1945, ktoré trvalo do 3. apríla. Takmer 9 týždňov sa pohyboval front medzi Námestovom, Bobrovom, Zubrohlavou a Ústím. Neustálym bombardovaním a strieľaním často v meste horelo. Počas oslobodzovacích bojov v meste zahynulo udusením, upálením v rumoviskách alebo zastrelením 75 námestovčanov a 12 sovietskych vojakov. Ani jedna oravská obec nebola tak zničená vojnou ako práve Námestovo. Dnes má Námestovo 7722 obyvateľov a od roku 1996 je okresným mestom Hornej Oravy. Oravská priehrada bola napustená v roku 1953 a jej voda zatopila 5 obcí a 2/3 Námestova. Jazero Oravskej priehrady a okolitá príroda dáva predpoklad širokého športového vyžitia. Sú tu možnosti rekreačných športov, rybolovu, plávania, surfingu, jachtingu, turistiky, prechádzok, polovačiek a zberu lesných plodín. Na nábreží v Námestove vyrástli nové zariadenia cestovného ruchu s bohatou ponukou nielen ubytovacích a reštauračných služieb, ale aj s množstvom aktivít na vyžitie návštevníkov v prípade nepriaznivého počasia. Počas letnej turistickej sezóny sa v Námestove a na Oravskej priehrade organizuje množstvo kultúrnych podujatí celoslovenského charakteru, ako sú napríklad koncerty vážnej a populárnej hudby a v oblasti športu dokonca medzinárodného charakteru, ako sú majstrovstvá Európy a majstrovstvá sveta v rýchlych motorových člnoch.